Dnes uvidíte. Nice! Jo, ľudia, takže dneska tu ideme hrať Bed Wars s mojim kamošom Ace Screenom na Bedrock serveri Cubecraft. Užite si video. A postav hlavne cestu k tým, čo sú na boku, tam málo kto chodí. Hej, to je dobré. Pozor, už začali chodiť na stred. Už teraz to bude na strede celkom ťažké. Už Yellow zničili, toto je taká rýchla hra. Kamalo, to je trochu ako lacné. Nepovedal by som. Postav Ja som hlavnou. spadol. Kam GG. Ale ako ona... Ale nevadí, pokiaľ si nemal stack diamantov u sebe, tak je to v pohode. A keby teraz, že mám GG. Lebo keď je takto brutálna ako naša. A dávaš... striedaš materiály? Áno, áno. Mám 10 dia, mám dať na base dia? Buď alebo faster generators. Ja dám radšej dia prejsť. Dobre. Dia prejsť. My máme iba jednu vrstvu vlny. Akože on nás nezničí. Aha. Kamo GG. Okej. Nevadí. Ten camp je na base. On je tuto. A to je chyba. Choď. Teraz ho zabijem. Yes! Kill. Ale OK, už sme sami z Light Blue a Light Blue majú strašne dobré veci. My sme light. Či Purple, z Purple, sorry. Mám 14 dia, čo kúpim? Asi Protection, nie? Alebo Sharpness. Protection kúpim. Ide, pozor, ide. Barbus. Nemo, čo si o sebe myslíš? Ja kúpim jeden Fireball. 2 Firebally, pre istotu. Zaďo, a neukazuj mu to. A zdrhá. On ide z tej druhej strany. On sa bojí. On má aj krompač. Čo? On iba odlákal pozornosť. Čau. Ježiš. Oni si kúpili ten posel. Tak to je žiži. OK, tak my sme mŕtvi. No, Musíme utiecť. Uteč. Peč. Esvečí ma neďu, peč. Uteč, poď. Výborne. no nie, ja som sa to hit. Bed Destroyer. A ide na teba. Žiži. Kamo, GG, ja som mŕtvý. Pozor, už ide Light Blue. Pohľadka ma, výborne. Rýchlo to obostavaj. Obostavaj to teraz. Ja nie som, aby som urobil nejaký distance. Dobre, je to super. OK, treba ostatných už len pozabíjať. OK, jeden Light Blue spadol do vojdu, takže už je tu len red. Jeden red tu je, na strede, bez veci totálne. To ho zabijem. OK, tu je Light Blue vo full iron je tu. On ťa zhodí, on ťa zabije, on všetko. On je dobrý, chápeš, že on má dobré veci? Regeneration, nie Generation. Regeneration.
si mu raz mal pomôcť. Nice! Win! Win! Až mi sa spadol mikrofón. Win! Play game! Alebo sa dovedu. Tak ma zabili. Oh. Idem ti s nimi pomôcť. Pozor! Mŕtvý. Ja som si nakupoval v obchode, ja som... Ale pohoda, to bol typek bez veci totálne. Neznáš. Poď sem, nie. Furt musím vypíšu. Čo? Idem mu dozad. Zabij ho. OK, ďalší ide. Má málo. Málo. Nie. On má full chain, ako ja. Ale on má diamantový meč šarpný. Môžeš mi s nimi pomôcť? Veď ty si ušiel. Ja som tu, ja furt bojujem. Myslíš, že ja som furt bojujem? Kamo, musíme ich zabiť. Šesť hapok má. 4,5. Poď sem. Dve hapka má. Oni nemajú... Spadol do vojdu! Nice! Yes, toto bol ten lepší. To bol ten horší, myslím. Ide na nás. On má krompač. Je mŕtvý. Tu. On má iba full leather. Proste on chcipne, on musí chcipnúť. Win? Proste easy! Jingle bells run, jingle bells, jingle bells run. On hádže perlu na nás. Tu je? A máme po posteli. Super, sám seba som zabil. Už ide na teba. Máš fireball? Ďakujem, že ste sa na toto video pozreli. Teším sa na vás na budúce. XD.